čaute, teraz si ukážeme, kde sa natáča krimi seriál, ukážeme z kancelárie a tak, takže poďte za mnou. Toto je kancelária šéfa. Toto je stolička, to je zastavom svojho kráľovstva. Tu je kuchynka, veľmi podstatná časť, pretože keď si hladný, nie si tu ty. Tu máme krásne futuristické oranžové sklo. Tu sa rieši samotný prípad. Počítače, klávesnice, zložky. Nechce sa to vlastne ničoho moc dotýkať, lebo mi vynadajú určite, že som pohol niečím, čím som nemal pohnúť a to nechceme. Pištole! Dobre. Tu je chodba. Momentálne sa tu nachádza režia, takže tu si režisér, skriptka, pozerajú kontrolu, dávajú pozor. Tu je tá najtemnejšia miestnosť tohto seriálu. Táto vypočúvačka, kde herci mentálne dostávajú zabrať. Tu sme na chodbe, odtiaľ sme sa prikotúlali. Takže máme tu jedného z hlavných hercov seriálu, Marian Vitaš, ahoj. No, hneď otázka na telo. Tešíš sa, že si detektív alebo policajt, kriminalista? Už nie. Po dnešnom dni už nie. Ani čaro zbraní nepomohlo? Vieš čo, nie, akože to, keď sú akcie, tak je dobre. Ale dnes máme zrovna taký deň, že sme zavretí vo vyšetrovačke už vlastne v 8. obraz, čiže vlastne v 8 hodinu sme v miestnosti, ktorá je 3x3, ktorá je non-stop zadimená, je tam 20 ľudí a vlastne prebiehajú výsluchy. Ešte špeciálne točíme dnes takú časť dvoch bratov, z toho jeden je na tom veľmi zle psychicky, takže vlastne nič nehovorí a s ním ideme už teraz tretí obraz, takže my do ňoho vlastne non-stop pustíme, aby niečo povedal, on sa stále iba trasie. Predtým tam bol jeho druhý brat, ktorý vlastne zase tiež ten aj rozprával, ale nechcel nič povedať. Takže máme za sebou 6 hodín takýchto dvoch. Ktorý je to vlastne teraz brat, ten čo nechce rozprávať, ale to, čo oni, nevie rozprávať. Oni vyzerajú inak, jeden má dlhé vlasy, druhý má krátke vlasy, to ešte uvidíte. Ale je to utrpenie naozaj, že 3x3 miestnosť, non-stop sa to tam zadimuje, nedá sa tam vetrať, je tam 20 ľudí, takže nestíhame sa poriadne ani povedať. Nasávate vlastne tú temnú atmosféru, nie je to, že teraz ste tam a vidíte, že a okrem toho sú to všetko strašne temné prípady, takže špeciálne teraz Matúš, ktorý to veľmi pekne režiruje, do toho trafil vlastne také 4 časti, ktoré sú také veľmi temné. Takže aj my to vlastne zažívame od rána do večera na placi a je to fakt ťažké. Dobre, tak môžeme pokračovať. Mali ste aj nejakého trénera, čo sa týka zbraní, alebo celkovo nejaký výcvik, aspoň tak okrajovo? Nemali sme trénera, tak ja som nejaké kriminálky absolvoval, takže som čo to vedel. Mali sme jedno také stretnutie, kde nám ukazovali vlastne, že ako sa dá, ako sa nasadzujú putá, tak je to akože bežné, ale že by to bol nejaký výcvik, to sa nedá povedať. A ukážeš nám niečo? Na mne dajme tomu, ja som obetný baránok tejto show, bohužiaľ. Mám mieriť pištol? Predstav si, že si pri stene a potrebujem ťa dostať na zem, tak ti Help me, Maria, no! A tu ti dám puta. Ďakujem. Ale cítil som, že ste bol ko mne, neviem. Dobre, tak ďakujem, Maria. A za maličku. Môže si obed, dobrú chuť. Díky. A menej temná vo tvojich scénach. Čakáme vás september, október, čau. Máme tu ďalšiu z hlavných postav, Janu Kolesárovú, to je kriminalistka Jana. Takže ahoj. Ahoj. A ja idem na teba z hurta, tu vidím zbranie, granáty. Mm-hmm. Aký je tvoj vzťah k zbraniam? Užívaš si to na scéne so zbraniami, alebo? Tak dá sa s tým nejak zžiť, ako sú ťažké, je pravda, trošku zavadzajú, ale dá sa to. To my chlapci sme takí, že to je sen, ale neviem, že ako to berú dievčatá. Nemyslím si, že je to náš sen. Nie? Dievčatá skôr sú stále akože princezné. Ťažko brať, môj sen to nie. Nie, ale možno nejakých iných žien. A akú postavu máš sen napríklad? Akú postavu? No napríklad. Hrať? No. Teraz túto, tak ja žijem touto postavou, teraz nemám žiadne iné. To je profi. Ani nemám na to kapacitu. Na nič nemyslím. Majka sme sa pýtali, že aký bol jeho najnáročnejší deň. On nám povedal o temnotách vo vypočúvačkách vlastne, no, že keď tam máte toho veľa, tak je to ťažké na psychiku. Ako to ty vnímaš? Takisto? Alebo pre teba je ťažšie práve teraz v tých horúčavách, ako Márok robiť? Tak ono... Určite teraz mi prebehlo, ježiš, už počujem komára, to je neuveriteľné, že je ich strašne veľa, nie? Tieto dni, takže aj noci. Pre mňa tie exteriéry sú náročnejšie, no, lebo tie presuny a to teplo a tie komáre. Pane Bože, s tým sa musí niečo robiť. A dlhé hodiny a tak ďalej, no, takže jasne. Ja to teplo veľmi, tu je to fakt ako náročné, skôr mentálne, tam zase fyzicky, že tu človek to sústredenie musí vynaložiť, načrieť úplne za kapacitu veškerého svojho komfortu, lebo je to ten istý priestor, jasne. Takže trošku taká ponoha, tak už čo sa
Ponorka. Ponorka, ponorková. Takže dá sa povedať, že tento seriál vás vyždíma aj fyzicky, aj psychicky. Je to vlastne náročné, je to určite výzva, no. Tak ono, každá príprava vlastne každého televízneho projektu vlastne začína prečítaním si scenárov. Takže aj toto sme začali vlastne tým a po prečítaní som vlastne zistil, že čo nás všetko čaká, aké prípady. Väčšinou sa jednalo o docela dosť zaujímavé vraždy a iné kriminálne prípady, teda ktoré väčšinou vychádzali z reality. Potom nasledovala taká porada, kde vlastne s režisérom a s ostatnými tvorcami, že ako k tomu pristupovať, do akej miery budeme ukazovať teda tie zranenia a tie hrozné veci, ktoré vlastne, o ktorých to je. A k čomu mi trošku napomohlo aj to, že vlastne sme sa od detstva ako deti zaujímali o rôzne morbidity, ako spolužiak mal otca na kriminálke a okrem playboyov nosil do školy kriminalistické zborníky, tak sme to tam akože študovali. Ale samozrejme, že aj na internete sú všelijaké zaujímavé obrázky, ktoré som si teda naštudoval, aspoň tak ľahka, lebo vlastne nejde o nejaké úplne vážne zobrazovanie, ide o takú troška televíznu štilizáciu. Používame rôzne farby a umelé prípravky ako umelá krv, ktorá je bežne dostupná, ale jej zloženie je v podstate ani neromy tajné. Dá sa to pripraviť z potravinárskeho farbiva nejakej glukózy a glycerínu. A používame rôzne silikónové, želatínové materiály a alkoholové farby. Robili sme vystrelený mozog, áno, tak to som použil zeleninu. Uvarený karfiol zmiešaný s krvou. Rozdiel medzi maskovaním postav interiéry a exteriéry je najmä svetelný, že my vlastne počas tohto seriálu pracujeme troška s takou filmovejšou, ako keby s filmovejšími zábermi a aj svietením. Pani režiséri chcú, aby to bolo troška také temnejšie a vlastne používame troška takú filmovejšiu aj líčenie, že vlastne postavy sú charakterovo veľmi tak jasne vydefinované. To tiež bola jedna z takých našich na začiatku úloh, že vytvoriť v podstate aj v rámci líčenia takú nejakú realitu. Hráme, že je teplo, že sú proste spotení, nepudrujeme ich, nerobíme z nich proste manekínov, ako sme väčšinou pri takýchto seriáloch zvyknutí. Takže snažíme sa čo najviac napodobniť realitu, ako keby. Teraz tu máme Broňu, dramaturgičku. Pre ľudí, čo nevedia, aká je úloha vlastne dramaturgičky, dramaturga? Dramaturg je niečo ako sprievodca na poznávacom zájazde. Mm. Čiže má predstavu o tom, aká tá cesta má byť, čo je na nej dôležité, čo treba vidieť a čo sú také body, o ktoré sa určite treba oprieť. A v prvej fáze robí sprievodcu autorom, aby nezišli z cesty, nie zašli do nejakej slepej uličky, aby naplnili zadanie televízie. V druhej fáze robí sprievodcu pre režisérov, hercov a všetko, čo treba, pomáha pri príprave. A v tretej zase potom v postprodukcii schvaľuje výsledok. Máme tu Natáliu v krásnej rúžovej košielke letnej, ktorá je vedúca výroby. Takže čo obnáša tvoja práca? No tak moja práca obnáša to, že treba všetko zabezpečiť, aby bol aj štáb spokojný, aj herci spokojní, aby sme všetko mali na placi, aby to fungovalo. Takže vlastne, keď nie sú spokojní, tak ty si tá osoba, na ktorú sa hnevajú? Presne tak. A čo hnevá teba? No asi najťažšie na tom je to, že keď sa vyrieši jedna vec, jeden problém, tak človek si nevydýchne, lebo prídu ďalšie tri problémy a tie sa treba vyriešiť. Takže ty vlastne je to taký kolobek. Si úplne na vrchu, na teba sú všetky požiadavky dávané a ty všetko musíš spracovávať a riešiť a vlastne ľudia sa hnevajú, keď ich nevyriešiš, ale to sa ani nedá vyriešiť. Presne tak. Takže majte radi vedúcich výroby a nebuďte na nich zlí, pretože majú toho veľa. Toto je Peťo, ako Peťo. Peťo je od Rekvizit a pre mňa má podľa mňa tu na starosti tú najdôležitejšiu vec, pretože ja ako maličký každú palicu, čo som zdvihol zo zeme, bol samopál alebo pištolka a ty tu máš mimo iného samozrejme ako rekvizitár na starosti aj tie zbrane, čo je super zaujímavé samozrejme, nie v každom seriáli máme nejaké zbrane, takže ako sa aké sú to v podstate zbrane? Asi nám povedz, asi to nie sú práve zbrane, ktorými sa dá nejak blížiť? Nie, vždycky sa snažíme pracovať s replikami až do momentu, kedy to nie je nejak špeciálne nutné, záleží od režisera, čo si povie.
keď potrebujeme niečo reálne, máme špecialistu na zbrane, ktorý nám vie poradiť ešte viacej, ktorý nám vie priniesť ostré náboje, vieme s tým viacej pracovať, ale konkrétne najviac pracujeme s replikami, ktoré majú vlastne airsoftky. Keď potrebujeme niečo, aby vyzeralo ešte vierohodnejšie, máme vlastne niekoľko zbraní, ktoré sú aj kovové konštrukcie, čiže vieme napodobniť pre oko diváka na nerozoznanie vlastne pištol, aj čo sa týka nabíjania. Aby to nevyzeralo ako guličkové pištole z blízky. Presne tak. Guličkové pištole vlastne hráme iba keď sú zastrčené. Ako náhle majú herci tie pištole v rukách, tak sa snažíme dávať reálne. Klenot tejto výpravy je toto krásne ružové autičko, kde herci hrajú a máme tu Luizu, ahoj, ktorá sa tu o to stará a dáva hercom papať, teda celému štábu samozrejme, nielen hercom. Čo je také, čo si najčastejšie dávajú? Sú to kavičky, oni alebo? Oni sú úplne nenároční, čiže to, čo sa im navarí, popapajú, poďakujú, vôbec nie sú celé bytkovi. Není to taká tá mýt, že herci papajú ústrice a kaviár vôbec na vyrobenie? Nikto si to ani nevypietal, žiadnu chobotnicu ani morské plody? Nie. Takže sú pokorní, slušní a úplne zlatí, milí, slušní. Ľudia pri zemi. A presne, chodia po zemi normálne nohami. Krásna porcia. Dobrú chuť. Ďakujem. Môžem ešte bydličku poprosiť? Ďakujeme veľmi pekne, aj v mene všetkých ľudí, ktorých ste nakrmili a nakrmíte ešte počas tejto výroby. Ďakujem pekne. Bez vás by to nedokázali.